Zdravím vás, Fiťo Videos, pri ďalšom, ale nie, pri prvom let's play na hru GTA San Andreas, čo budem mať, čo som hral pred 2 mesiacmi, čo som mal uloženú hru. Postejčka vyzerá takto, tu máte jej status, všetko full, tak tu máme jej status. A hral som sa na policajta a bol som v boxovacej sáli. Môžete sa ako vidieť. Počkajte. Že sa viem byť ako boxer. Tak, dáme ho na KO. Tak, má KO. What the fuck? Obraňuje sa ako profík, ale to nevadí, lebo ho dáme. Nasadíme do auta. Skúsime sa ísť na letisko. Podívať, kde je to letisko. Nechci povedať, že ešte nemáme otvorenú mapu na letisko. Nie, nemáme. Tak sa tam môžeme ísť pozrieť. A dúfam, že to není ďaleko. Není. Dobre, tak vystúpime z auta. Napíšeme si cheat, že Rocketman. Tak. Máme tu taký ako batoh, ale to není batoh, lebo to má plynové bomby, čo ho to ťahá do vzduchu. A kde mám to ja označené? Dúfam, že som to označil. Neoznačil. Tak, teraz už to mám označené. No a iba teraz letie dopredu. Letieť dopredu. Aby to bolo trošku viac OP. A kam letíš? Máme pištolku v ruke. To je OP. To je voláka. Neviem, ale by sme sa aj mohli zoskočiť. Pozor, stromy, ale nebudem kopírovať Goga. Už sme za chvíľku na letisku. Ešte trošku. Tak, už sme na letisku. Baum. Lietadlo. Tak, lietadlo máme. Šamal. Ale to asi nespravíme. Bo sa musíme otočiť. Ale mne stačí aj auto, čo si napíšeme cheat AGBDLCID a to máme Monster Truck. Tak a stačí nám len napísať ďalší cheat, že RIPAZHA. Tak. Bam. Red Bull, ale zletíme dole a zase hore. $288 nám to dalo. Spravíme Red Bulla, dotkneme sa zeme a boom. Hviezdičky. Teraz letíme ako normálne auto. No, riadnu šupu sme dali. Ne, spadneme. Nespadneme. Fuck that. Ale nevadí, 10 000 nám to dole. Vypneme si ho repass. Tak. Playback FM. To je OP a zoberieme toto. A zbijeme ho, aby nás nepovedal polícii. Tak beriem kritika. Boom. Zomrel.
A zoberieme si toto pekné autičko. Kde sú policajti? Kde sú policajti? Kde sú policajti? Policajti. Taxík. The fuck. Nie. Policajt. Bol policajt. Toto auto dobre driftuje. Fuck, prečo tak rýchlo idú na tej diaľnici? Ako rýchlo idú na tej diaľnici? Dohaníme tú motorku. Čo to je? To nemyslíš vážne? Že ide tak rýchlo to auto? To nemyslíš vážne, že ide tak rýchlo auto? To tak rýchlo ide to auto, to nemyslíš vážne? No dobre, ja idem z tejto, lebo ešte haváriu spravím. No, ja chcem policajtov. A už som v meste a nikde nie sú policajti. Aha. Aha, tu sú policajti. Ups. Myslíte, že im ujdeme? Ale Fiťoj video s im určite ujde. Fuck auto. Motorka. Ja chcem motorku. No. Ja ťa nepustím tam. Spadni. Tak, ja sa otočím a nabúram do ňoho. Máme motorku, rýchlo ho killneme ho. Tak, máme motorku. PCJ 600. To je OP motorka, ideme proti smere. Som si nevšimol iba teraz, keď som skoro nabúral. Fuck. Aha, tu je. Mám nápad. Zídeme po tomto. Nevydarilo sa nám. Replay. Ne, už som tam bol. Už tak blízko som tam bol. Fail. To si nemal robiť. Ja som ti hovoril, nemal si to. Oh my god. Ten čistý. Nevideli, čo som napísal. Som tam. Fail. Backflip, trip flip, shift slip, všetko možné. Dáme mu headshot. Headshot. Dali sme mu headshot. Tá istá motorka, len iná farba. Táto motorka je OP. Ideme na zadnom kolese. Ups, fail. Takže dúfam, že toto video sa vám páčilo. Nezabudnite dať like. A keď ste noví, nezabudnite dať odber. Takže zatím čus.